sa prvý duel play-off Ligy majstrov. Ten sa hrá najbližšiu stredu na Pasienko. Trest zdôvodnila rasistickými prejavmi počas duhového stretnutia so šerifom Tiraspol. Delegát UEFA a ani predstavitelia moldavského klubu nezaznamenali žiadne rasistické prejavy. No podnet sa dala organizácia FARE, futbal proti rasizmu v Európe. Cez víkend bude trošku jasnejšie, má byť oblačno, tých oblakov bude viac iba na severe a na východe, slabo, naozaj slabo zapršať, ale pozor, nebude veľmi teplo, sever okolo 16 stupňov, inde 18 až 23 stupňov Celzia. Za plynulú polhodinu neprítomnej nové nehody, ale vieme o tých starších, je to dokumentujú za Klčovom smera do Levoče, úsekie prejazdy v stredovom jednom kruhu, stále tam treba počítať s rozsiahlými kolónami v oboch smeroch a takisto aj na ukázke medzi Odorínom a Jamníkom. Staršia nehoda aj v Košiciach na moste BSF v smere na Moldavsku, počítajte takisto s rozsiahlými kolónami aj na okolitých hlavných ťahoch. A z Ústenia na premávke aj na výjazde z Bratislavy do Ivanky pri Dunaji, aj na výjazde do Hlohovca z D1 tam sa zdržíte približne 20 minút a podobné zdržanie kvôli cestárom hlásite aj za Detvou v smere do Lučenca. Veľký pozor začalcov v smere do Krásna nad Tisnicou po ceste ide autobus, z ktorého sa dýchí trošku viac, ako sme zvyknutí. To je také video. Veď ale iba toto. Ja len pokrok, že to má kolietka. Nie, Martin, ja som ešte